vás v mojej novej informačke. Chcem vám povedať o novej informačke a chcem poďakovať za to, že ste mi dali jeden like. Chcem vám poďakovať za to, že ste nám dali jeden like, odber, aj koment možno. Ďakujem vám za to. Tak a chcem vás oznámiť o novom intre. Pomohol mi Fox 7. Je tu pri mne. Čaute ľudia. Takže povedal vám čaute a chcem vám ukázať to nové video. Takže my vám ho pustíme ľudia. A prepáčte vám. Prepáčte za to, že tento je šikovný extrém. This is a new intro. Robíme to cez Windows Movie Maker. Windows Live Movie toto by bolo všetko. Áno, takže čaute, takže som vám ukázal tú novú informačku a s týmto introm budem, či sa vám vlastne to intro páčilo, s týmto introm aj budem natáčať na videách, takže čaute. Čaute ľudia. Čaute. Čau.